Dobrý deň, milí hostia. Dneska by som chcel privítať Soma, ktorú prezývame Sandvič a ako sme na viete, bude vám ukazovať, ako sa robí Sandvič. Tak ja prenechám slovo kolegovi. Dobre, takže budeme potrebovať rolík, rozkrojšiu na pol, nie ako túto mladý kolega. Úplne na pol, nie takto, že druhá strana bude držať, na pol. Potom si otvoríš malé násilka. Na po, tak utvoríš si ich a obidve natreš sem. My tu nemáme nožík, že? Lebo som ti povedal, že to budeme robiť v jedálni. Dobre. Potom si tam hodíš salámu, prvú vrstvu 3. A potom si tam dáš šalát, uhorky, rajčiny a na po a vajíčko na štvrtiny. A potom druhú vrstvu salám a máš hotovo. Teraz ste videli, ako sa spraví sendvič. My tu na nemáme potrebné veci, tak ho spravíme na budúce. Čaute.